Krásny deň, milí televízni diváci. Pripravili sme si pre vás horoskopy na obdobie od 16. do 22. januára. Afirmácia na aktuálny týždeň znie: na duchovnom rebríčku sa posúvam stále vyššie a vyššie. Barani, láska a vzťahy. Pamätajte, že každá domácnosť potrebuje raz za čas očistnú terapiu. Na pomyselný detox použite bielu šalviu. Práca, kariéra, financie. Vo vašej blízkosti sú hádaví ľudia. Je možné, že s nimi vstúpite do ostrého dialógu. Dbajte na seba ovládanie. Zdravotný stav. Zaregistrovať môžete starosti s tlakom. Víci, láska a vzťahy. Ak sa cítite sám alebo sama a vo vašej blízkosti nie to človeka, s ktorým by ste hodili reč, čiahnite po výdobytkoch vedy a techniky. Skrátka, uskutočnite video hovor. Práca, kariéra, financie. Ak ste dosiaľ stagnovali, teraz sa stojace vody rozhýbu. Za úspech, ktorý sa dostaví, sa nezabudnite poďakovať. Zdravotný stav, jedzte viac zeleniny. Blíženci, láska a vzťahy. Vaša polovička vám vyčíta, že ste ako nečítateľná kniha. Niečudo, že zväzok hapruje. Väčšmi sa otvorte, prejavte svoje emócie. Práca, kariéra, financie. Na obzore je zaujímavá materiálna výzva. Hviezdy radia, nesmiete nad ňou príliš premýšľať. Jednoducho sa do nej pustite. Zdravotný stav, správne a veľa dýchajte. Raci, láska a vzťahy. Ak v sebe nosíte príliš veľa emócií, ktoré nemáte komu odovzdať, pustite sa do tvorby denníka. Alebo píšte básne, obnažíte v nich svoju dušu. Práca, kariéra, financie. Myslíte na to, čo chcete, nie na to, čo si neželáte. Uvažovanie má obrovskú vibračnú moc. Zdravotný stav, objavia sa bolesti hlavy. Levi, láska a vzťahy. Zväzky, v ktorých vyhasol plamienok vášne, sa dajú do poriadku. Dôvod, obaja urobíte nevyhnutné kompromisy. Práca, kariéra, financie. Nemajte strach siahnuť po nových výzvach. Napokon prvý mesiac v roku je na to ako stvorený. Zdravotný stav, konzumujte probiotiká. Panny, láska a vzťahy. Polovička alebo blízka osoba má pocit, že vo vašom zväzku vládne nerovnováha. Ona len dáva, vy zas beriete. Pouvažujte nad tým, či je to pravda. Ak áno, zmente prístup. Práca, kariéra, financie. Robota vás baví a to je dobre. Veď už veľakrát ste zistili, že ak do vykonávaných činností vkladáte srdce, všetko ide ako po masle. Zdravotný stav, korigujte stravu. Pozrime sa na váhy. Láska a vzťahy. Ak určité zväzky škrípu, dôvod nehľadajte na druhej strane, tkvie vo vás. Porozmýšľajte nad negatívnymi rysmi osobnosti. Práca, kariéra, financie. Majte oči na stopkách, niekto vás bude chcieť oklamať či dokonca podviesť. Zdravotný stav, konzumujte viac orechov. Škorpióni, láska a vzťahy. Váš zväzok prahne po spoločnej aktivite. To môže byť napríklad zimná dovolenka či lyžovačka, prípadne aj wellness. Práca, kariéra, financie. Ste človek plný tvorivej sily. Nebojte sa dobré nápady alebo idei pretaviť do reality. Skepsu z okolia odignorujte. Zdravotný stav, väčšmi sa starajte o zuby a ďasná. Strelci, láska a vzťahy. Duchovná ríša vystríha. Dávajte si pozor na neúprimnosť. Vaša polovička má röntgenové oči a lož by odhalila extrémne rýchlo. Práca, kariéra, financie. Ste v období prudkých a nečakaných zmien, a to aj na poli matérie. Ak sa odohrajú, nebojujte proti nim. Plne ich akceptujte. Zdravotný stav, popíjajte čakankový čaj. Kozorožci, láska a vzťahy. Počas aktuálneho týždňa sa budete cítiť osamelo a nepochopene. To môže nahlodať psychiku. Zavolajte priateľke či priateľovi. Teda spriaznenej duši. Práca, kariéra, financie. Pokúšajte šťastenu, môže vám pričarovať menšiu výhru. Zdravotný stav, zásadnejšie problémy spojené s kardiosystémom predebatujte s lekárom. Vodnári, láska a vzťahy. Na obzore je seba obdarúvací týždeň. Urobte si radosť a tak svojmu ja doprajte to, po čom dlhodobo túži. Práca, kariéra, financie. V ostatnom čase ste bez energie. Dôvod, na plecia ste si naložili enormný náklad. Zľavte z tempa. Zdravotný stav, konzumujte prípravky s obsahom moringy olejodarnej. No a napokon ryby, láska a vzťahy. Ak vás niekto ustavične kritizuje, je to preto, že má problém s vlastným ja. Slová Hany jednoducho odignorujte. Práca, kariéra, financie.
Hovorte nie za každým, keď to tak cítite. Nikomu nedovolte, aby vás ovládal. Zdravotný stav zaregistrovať môžete zažívacie ťažkosti. Posilnite svoje duchovné dary. Majte silnejšiu intuíciu. Uzrite veci, ktoré boli dosial zahalené rúškom tajomna. Nadviažte dialógy s nebeskými sférami a odštartujte pozitívne rituály, ktoré menia životy. Toto všetko vám umožní prekrásny morganit. Náramok z neho zdobí sova, symbol poznania. Vzácny kameň prináša človeku, ktorý ho nosí so sebou, pokoj a mier. A tiež presvedčenie, že je pod ustavičným dohľadom láskavých anielov, takže mu nič zlé nehrozí. Polodrahokam môže blahodarne vplývať na psychiku, nervy aj kardiovaskulárny systém. Unikátny morganitový náramok spirituálnej múdrosti objednávajte ihneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.